Nazdár. Čuníku. Jack, pozri, kde je čuňak? A teraz sa pozri, čo spravíme. Aha, pozri, ako budú utekať, Jack. Kamoši diviaci za plotom. Jack, podaj je portíček, daj. Ešte hodíme, nech utekajú. No podaj, hľadaj ho. Kde máš aportíček? No hľadaj. Aj diviak s tebou hľadá, pozri. Diviak, nazdar. Ty si chlape. Ahoj. Ježi, a ty si škaredý ako noc, pomoc. Fuj, že nechytím nejakú chorobu od teba. Našiel si? Už sa ti rozpadol, že? Dáme iný papek. Aha, diviaci, strehu. Nič. Musíš robiť, Jack, väčší dupot. A kde si nechala portíček? Tak, našiel. To je ono, fešák. Človeče, ten diviak by sa fakt rád zapojil do hry. Kuk. Povedz dobré ráno. Krásne sobotné ráno. Nie, nepovieme. Povieme, panička, hoď mi už ten aport, lebo ťa uhryznem.